Väčšina práce fact-checkerov je v skutočnosti googlenie. Tento nástroj používame asi takmer všetci. Existuje ale niekoľko typov, vďaka ktorým je vyhľadávanie informácií ešte efektívnejšie. Keď napríklad potrebujete vyhľadávať konkrétny výraz, dajte ho do úvodzoviek. Ak vás zaujímajú len výsledky na konkrétnej stránke, stačí zadať tento príkaz. Podobne viete vyhľadávať napríklad len na slovenských doménach. Pomocou nástrojov si môžete určiť, v akých dátumoch má Google vyhľadávať informácie alebo aj články a prípadne dátumy môžete zadať aj priamo, ale pozor, v americkom formáte. Chcete zistiť viac informácií o fotke, na ktorú ste narazili online? Možno zistíte, že ju už niekto fact-checkoval. Alebo, že je oveľa staršia, či pochádza z úplne iného miesta. Najlepšie je kliknúť na možnosť viac o tomto obrázku. Dokonca je takto možné odhaliť aj niektoré obrázky vytvorené umelou inteligenciou. Kde ešte vieme nájsť množstvo informácií? Existujú aj ďalšie nástroje, ktoré nám vedia pomôcť overovaním informácií z verejne dostupných zdrojov. Ak hľadáte oficiálne a dôveryhodné informácie o štáte, zákonoch alebo financiách, existujú databázy, kde tieto dáta nájdete priamo od zdroja. Chcete vedieť, koľko vaša obec zaplatila za rekonštrukciu školy? Alebo akú zmluvu podpísalo ministerstvo s dodávateľmi? Centrálny register zmluv obsahuje všetky verejné zmluvy uzavreté štátom. Potrebujete vedieť, ako sa menila legislatíva? Alebo si chcete overiť, aké právomoci majú štátne orgány? Slovlex obsahuje všetky aktuálne zákony a vyhlášky aj s históriou, ako sa menili. Štát zbiera množstvo informácií, ktoré pre vás môžu byť užitočné. Koľko ľudí žije na Slovensku? Aký je priemerný plat? Aká vysoká je inflácia? Tieto informácie nájdete na stránkach štatistického úradu. No a ak vás zaujíma porovnanie s európskymi krajinami, môže vám pomôcť Eurostat. Jednoducho tak môžete napríklad zistiť, ako je na tom slovenský verejný dlh v porovnaní s ostatnými štátmi EÚ. Nie všetky informácie, ktoré štát má, priamo zverejňuje. Keďže však tieto údaje získava z verejných zdrojov, na ktorých sa podieľame my všetci, máme ako občania právo tieto informácie požadovať. Pokiaľ štát takúto informáciu má a neexistuje objektívna prekážka, prečo ju nemôže poskytnúť, je zo zákona povinný tak urobiť. S infožiadosťou sa môžete obrátiť na akúkoľvek štátnu inštitúciu. Informácie na internete sa dajú rôzne ovplyvňovať, ale existujú nástroje, ktoré vám pomôžu odhaliť, čo je pravda a čo podvod. Wayback Machine archivuje webové stránky a vytvára akoby interaktívne fotografie stránky v čase. Pomocou Wayback Machine môžete zistiť, či niekto upravil alebo zmazal informácie na stránke. Umožňuje dohľadať aj ako tá stránka v minulosti v konkrétnom čase vyzerala. Čím navštevovanejšia stránka je, tým častejšie ju tento portál archivuje. Chcete napríklad zistiť, kto boli podpredsedovia parlamentu v roku 2012? Žiaden problém. Čo spraviť, ak potrebujete zistiť, odkiaľ pochádza nejaká fotografia s nejakým miestom? Existujú nástroje, ktoré používajú investigatívni novinári ako zo skupiny Bellingcat a tieto nástroje pomôžu overiť, že z akého miesta fotka naozaj pochádza. Sú to stránky ako GeoHints alebo OpenStreetMap, ktoré využívajú geolokáciu obrázkov a videí a z tých mála informácií, ktoré obrázky poskytnú, nám vedia poradiť. A čo vyhľadávanie informácií a umelá inteligencia? Čoraz viac ľudí už na vyhľadávanie na internete používa priamo nástroje umelej inteligencie. Niekedy nám ušetria čas, pretože im nemusíte položiť otázku tak presne. Vždy je však dôležité vypýtať si aj zdroj a informáciu si skontrolovať. Platí tiež, že čím viac informácií sa o nejakej téme na internete nachádza, tým lepšie sa v nej vyzná aj umelá inteligencia. A naopak, s menej používanými dátami si zatiaľ až tak dobre poradiť nevie. Pamätajte aj na to, že cieľom AI nie je poskytnúť vám čo najpresnejšie informácie, ale výjsť vám v ústrety. A niekedy až tak, že kvôli tomu nehovorí pravdu.